Túžime po peknom tele, a to predovšetkým v lete. Ak sa nám nedarí vyformovať si postavu pomocou diét a nezaberajú ani litre potu v posilňovni, najnovšie je možné zbaviť sa tuku aj pomocou laserovej liposukcie. Za 2,5 hodiny sa dajú údajne stratiť až 4 litre tuku. Leto je v plnom prúde a mnohí z nás sa ešte chystajú na dovolenku. Čo však s faldami na bruchu? Možností je neúrekom. Cez rýchle osvedčené, ale aj nebezpečné diety až po potenie sa v posilňovni. Ak však chcete vyskúšať niečo iné, existujú zoštíhľujúce kozmetické ošetrenia, ktoré nám môžu vyformovať postavu. Keď sa aj rozbijajú tie tukové bunky, nie je to také rýchle, že by ste mohli očakávať, že napríklad za hodinu rozbijete litre tukových buniek a to sa z tela odstráni. To nie. Ten tuk odchádza cez lymfatický systém, cez orgány sa vlastne tie rozbité bunky spracovávajú týmto spôsobom. Pri kozmetických ošetreniach je potrebné dodržiavať pitný režim a pohyb. Keď cvičíte, tak máte tú kondičku aj formu toho tela máte lepšiu, ako keď prestanete napríklad s tým cvičením, tak už po mesiaci badáte, že aha, pozor, niečo sa deje. Takže takisto je to aj s týmito kozmetickými ošetreniami, ako nikdy nemôžeme tvrdiť pri týchto kozmetických ošetreniach, či už je to na tvár, alebo na telo, alebo na čokoľvek, že je to raz a navždy. Jana sa rozhodla pre laserovú liposukciu, čiže chirurgický zákrok priamo pod kožu. O ktorú partiu tela ide? Brúško a bočné brušné faldiky. Nie som veľmi taký ten typ, ktorý chodí pravidelne do fitness centier a nie som ani presvedčená o tom, že tie partie, ktoré potrebujem nejak zoštíhliť, že mi práve to fitness centrum pomôže. Pred operáciou musíte mať kompletné krvné vyšetrenie, ktoré preukáže dobrú zrážanlivosť krvi a hodnoty, aby ste mohli podstúpiť tento zákrok. Ten laser obsahuje v podstate dve účinné vlnové dĺžky, z čoho jedna je na napnutie kože po odstránení vlastne tuku a druhá je priamo na odstraňovanie tuku. Celá plocha, ktorá sa ide odsávať, sa napustí väčším množstvom tekutiny, ktorá obsahuje rôzne prísady, ako sú lokálne anestetika, adrenalín, bikarbonáty a podobne. Zatiaľ to nie je nič také strašné, čo by sa nedalo zvládnuť. A okrem toho prvého vpichu a možno toho nepríjemného pocitu, že sa vám niečo náplňa do tela. Maximálne množstvo, ktoré vieme jednorázovo vybrať, je okolo 4,5 litra. Chirurg tvrdí, že miestam ošetreným laserom sa tukové bunky vyhýbajú. Liposukciou v podstate človeka zbavíme toho veľkého počtu buniek. Nejaká časť tam samozrejme zostane, lebo nemôže to byť iba koža a priamo na tom sval. A vlastne chýbajú cieľové orgány na ukladanie tuku. Pokiaľ ten človek nedodržiava zdravú životosprávu, tak v podstate sa mu ten tuk môže ukladať do iných častí tela. Vždy je dobré si držať váhu v podstate po liposukcii plus minus nejaké 2-3 kg. Rizika sú v podstate od hematómu až po nejakú alergickú reakciu a v extrémnych prípadoch možno aj smrť. Hoci som sa s podobným prípadom nestretol. Tak už teraz je vidieť, že ho mám spásnuté a aj cítim také že ho mám stiahnuté. Ako keď vám ho niekto niečím stiahne, tak to cítite, že proste sa vám stiahlo brucho, že niečo je stiahnuté už teraz. Takže rýchlo do plaviek a ukázať ploché brúško. Dovolenka hneď, nejaká pri mori.